Ja som už pravidelným divákom a účastníkom pre týchto pretekov, takže mám s ním osobitný vzťah a aj dnes napriek počasiu, aj napriek všetkým tým podmienkam, ktorých sa Slovensko nachádza, sa podarilo urobiť pekné preteky a hlavne, a to je najdôležitejšie, Maťovi dobrý výkon. To, že je teda tým prvým atletom na olympiáde, to asi tiež dosť významný moment, možno aj pre všetkých ďalších, ktorí budú chcieť ísť po ňom na olympiádu. Samozrejme, je to úžasný impuls pre všetkých športovcov, aby sami videli, že sa to dá, že naši športovci sú pripravení na to prekonávať aj ťažšie podmienky a urobia dobré výsledky a pevne verím, že aj v Tokiu potvrdia a ukážu, že čo v nich je.